Dobrý deň, moje meno je Eva Belicová a pracujem pre TU Reality. Dneska som si pre vás pripravila rodinný dom v obci Tesarské Mlyňany. Bol postavený v roku 1954 z tehly. Užitková plocha je 150 m². Dom pozostáva z dvoch častí. Každá z nich má vlastný vstup. Výhodou domu je veľký pozemok o rozlohe 2024 m² a dobrá dostupnosť na diaľnicu. Obec Tesarské Mlyňany je vzdialená len 7 km od mesta Zlaté Moravce, 26 km od Nitry a 13 od mesta Vráble. Hlavná časť domu pozostáva z chodby, troch samostatných izieb, kuchyne a kúpeľne. Ako môžete vidieť, dom je v pôvodnom stave a preto som si pre vás pripravila ukážku, ako by mohol vyzerať po rekonštrukcii. Pred 7 rokmi boli vymenené plastové okná, vstupné dvere a namalovaná fasáda. Do domu je privedená elektrika, obecná voda a plyn. Kanalizácia je pred domom. Kúrenie je zabezpečené plynovými gamatkami. Prístavba pozostáva z chodby, kuchyne, izby a komory. Dom je čiastočne podpivničený. Tak ako? Zaujal vás tento veľký pozemok tak ako mňa? Neváhajte ma kontaktovať a dohodnúť si obhliadku.